Takže pokračujeme. Trochu sa nám nepodarilo nastaviť tie zaťažovacie stavy, takže sa vrátime k ním. Ide o zaťažovacie skupiny. Kombinácie. Tam tie všetky proste označte a zmážte. Napíšte si stále plus premenné plus vietor, už viete ako týmto. Stále premenné vietor, stále sneh vietor. No tu kliknete stop, priečky, premenné zaťaženie podlahy a vietor. V ďalšom ho vlastne len vynecháte premenné, odstraníte, státe normálne tak, zmazať premenné, keby tam bolo. A tu si naklikáte stále, to je stĺp, priečla, prievlak, doska, podlahy, vietor, sneh. Premenné vymažete. Máme 3 zaťažovacie stavy. Tieto kombinácie máme spraviť. Vypnete ich, dáte normálne znova výpočet, dáte OK. Teraz počíta. OK. Idete naspäť do výsledkov, tu vidíte výsledky. Kliknite na to, dáte si vnútorné síly na prúte. Tu si dáte, že chcete výber všetko. Chcete kombinácie a tu ich kombinujete. Stále vietor, teraz chceme pozrieť stále. Môžete si dať aj filter, to za chvíľočku ukážem, čo všetko sa tu dá robiť. Chceme vidieť všetko. No, tak nejak to vyzerá. Naše MK. Tu si volíte MY, napríklad naše NK a už vykrasí len NK. Takže maximálne NK máme nejakých 187. Nebol to veľký, nemali sme nejaké obrovské zaťaženia, čiže je to celkom dobré hodnoty, 110, 258, 130, veľmi pekné hodnoty. Do 300. No. Takže ďalej si tu môžete kliknúť iba konce, alebo len zadané rezy. A rezy sme nemali zadané, dobre. Tak dáme všetko. Tak, ale ešte sa tu dalo trošku krajšie zobrazovať. Ja som so svojím projektom hral 4 dní, kým som to urobil pekne. Interval a chceme len prvky. No tak. Ukážu vám tie maximálne hodnoty. Môžete si dať aj hladiny, výber všetko, ale kombinácie, filter a dáte si hladiny a dáte si napríklad už len doska 2. OK. Obnov a prevlak 2. Ja neviem prečo pri vlaku 2 mám dosku 2. Nevadí. No keby sme boli trošku opatrnejší, tak by sme si to všimli. Ale pokiaľ všetko, no proste to sú MK, nie, NK. Jasné, počkaj, sorry, ospravedlňujem sa. Trošku sme to zvorali. Ale už myslím, že sa do toho dostanete doska. Jedna hladina, OK. Ale musíte si tu zvoliť MY. Malo by sa obráziť si. Skúsim globálny. A vidíte, že ešte s tým neviem ani robiť. Prierozný prevolkálny rez nebol zadaný. Vidím, že hladiny tu nejdú. Teda idú len trošku v stope 2 sú stopy 2. V doske 1 není nič. Ale najlepšie keď dám NK, tak vykreslím NK, ne? Iba pri doske 2 mi NK vykreslilo. Trošku je tam zmetok v tom. Dám RS. Tak.
Y. Prečo tu nechcú ísť hladiny? A nič. Budete sa s tým musieť trošku viacej pohrať, ale malo to ísť. Ja myslím, že vám stačia kombinácie bez hladín. Tak, hotovo. To je tak v rámci dneska všetko. Dobre, toto vypnem teraz. Neviem, či si to vôbec uložím. Tak nejak to funguje, no. Keď sa s tým budete hrať, tak vám to ukážem. Nechcem to uložiť. Celé som to odstránil, hej. Tu nás som si urobil svoje, čo som robil 4 dni. Niekde na ploche je. Za chvíľočku ho otvorím, sekunda. No, takže tu máte môj vytvorený, čo som si vytváral 4 dní. Som sa s ním hral, až kým som to nejak nedoklepal. Čakal som, že mi to zobrazí takisto zaťažovacie stavy, mám takto urobené, vietor, sneh, užitkové, no proste. Výpočet asi nemám urobený, dobre, dáme ešte raz spraviť. Asi som to ukladal pred výpočtom, nie po výpočte. OK. Výsledky. Vnútorné sily. No a toto tu neviem prečo mi v tamtom ukazuje úplne ináč ako v tomto. Pritom som robil to isté. Tu kombinácie zaťažení urobil som si 4 zaťaženia. Prvý je stále, druhý také si urobil. Tu chcel som zobrazovať NK, Včka, MK. Tam mi to vôbec predtým, čo sme robili spolu, tak mi to neviem prečo nejde urobiť presne tak, jak tu na. Toto ma nezaujíma teraz. Aj tieto. Čiže takto to nejak vyzerá. Môžem si s tým robiť čo chcem. Môžem len MI. Zobrazí sa mi len MI. Chcem urobiť C03, Z3. Proste urobí mi len C0, Z3. 4 je úplne ten prvý. Tu je toto, akože tam sme si to zadali, že sneh, vietor, toto a ja som si to tu zadal takto, že viem, že prvý, druhý a tretí stav. A to sú tie isté, proste Z1, len sa tam volalo premenné. No, tu mi to urobí úplne nádherne. Tak nejak by to malo fungovať aj tam, neviem prečo sme sa k tomu nedostali. A budem nad tým uvažovať, ale keď prídete na to skôr ako ja, tak mi môžete dať vedieť, kde som tam spravil chybu. Dáte si NK. Hotovo. Tu si dokonca aj hladiny môžeme urobiť. My sme vám ukázali, ako to funguje s hladinami. Hladina. A napríklad chcem len dosku 2 pre lepší prehľad. A MK. Išlo mi to tu, to dúfam, že to pôjde. Kde? Á, nemám zobrazenú dosku 2. Sorry. Nemám zobrazenú dosku 2. Ale už aspoň viete, jak to v tom robiť, no. Snad sa nejak dopracujete k výsledkom. Určite budem pridávať ďalšie tutoriály, ak sa v tom zlepším. Na začiatok myslím, že to je dosť dobré. Doska 2, hladina. Doska 2. Všetko prvo. Vidím, že asi ani tu nie je hladiny. Ja som si ich asi tu navypínal. Som si to asi pomýlil. OK, tak to hladiny tiež nejdu. Tak. Chceme všetko. Tak.
Ja som asi vypínal hladiny tu. Keď už toto môžem ešte ukázať. Zapnete si toto a napríklad si uložíte, že len toto chcete. Ako sa to volá, že je toto, aha. Nový klipor, tak. Ukážem vám len ten kúsok tam, čo ste si ho orezali, len mi toto. Aj takú kocku. 2 dní v tom nerobíš a už aj zabudneš. Tá kocka sa dá posúvať a naťahovať presne, aby sa vám lepšie pozeralo. Neviem, kde sa konečne sme tam. Ten klipor sa mal ináč vložiť. No. Neviem, jak vám to ukázať. Tak, no konečne. Príklad pre lepší priehľad. To takto nejako dáte. Ostane vám iba tak. Ešte tak, no. A proste teraz vidíte len ten daný RAM. A ľahšie sa vám opisujú čísla. Ono sa to dá tak aj exportovať, ale na to som zatiaľ neprišiel. Ale myslím, že hodnoty vám stačia. OK, to je tak všetko. Dovidenia. Pri ďalšom tutoriáli.